Ahojte. Dnes budem hovoriť o tom, či môžeme študovať slovenčinu s pomocou umelej inteligencie. Čo je umelá inteligencia? Napríklad ChatGPT je umelá inteligencia. Tak, dnes budem testovať ChatGPT a budem testovať 5 funkcií. Poprvé, konverzácia. Môžeme chatovať po slovensky s chatom GPT. Po druhé, korekcia chýb. Vie chat GPT opraviť chyby v slovenskom texte. Po tretie, čítanie. Vie chat GPT vytvoriť text, ktorý môžu študenti a študentky čítať po slovensky. Po štvrté, tréning gramatiky. Vie ChatGPT vytvoriť efektívne cvičenia na tréning slovenskej gramatiky. A po piaté, preklad. Vie ChatGPT dobre preložiť text z angličtiny do slovenčiny. Tak, budem testovať týchto 5 funkcií chatu GPT, ale spoiler, niektoré funkcie fungujú dobre, ale niektoré funkcie nefungujú veľmi dobre. V niektorých situáciách je reálny učiteľ alebo reálna učiteľka oveľa lepšia ako ChatGPT, ale môžete použiť technológie a internet a mať reálnu učiteľku alebo učiteľa. Môžete použiť italki. Čo je italki? Italki je platforma na štúdium jazykov. To znamená, že na italki môžete nájsť učiteľa alebo učiteľku slovenčiny alebo iného jazyka a môžete mať lekcie online. Napríklad ja sa učím ukrajinský jazyk. Nie, to je українська топчик, як ми кажемо. Дякую. Ой, Дуже дякую. Ось так. Toto bola lekcia s mojou učiteľkou Máriou. Mária je veľmi dobrá učiteľka, je veľmi milá a pozitívna. Je super, že lekcie na italki sú individuálne. To znamená, že na lekcii som iba ja a Mária a to znamená, že sa učím presne to, čo potrebujem v tom momente. Tak, teraz vám ukážem, ako si aj vy môžete nájsť učiteľa alebo učiteľku na italki. Je to veľmi ľahké. Tu môžem vybrať jazyk. Vidíte, že je tu veľmi veľa jazykov. Ja sa chcem učiť po ukrajinsky, tak vyberiem ukrajinský jazyk. A tu sú rôzne filtre. Napríklad kategória alebo typ lekcie, napríklad gramatika, alebo konverzácia, cena. Tak, ja chcem cenu maximálne 45 eur a čas lekcie napríklad pondelok po obede. Tak, a tu už vidím výsledky. Tu sú učiteľky, tu je moja učiteľka Mária a kliknem na rezervovať lekciu. Tak, môžete sa registrovať na italki, je to zadarmo a link na registráciu je dole pod videom a v komentári. A mám pre vás aj špeciálny kód. Kód je PAULI3. Keď si kúpite lekciu za 10 eur a napíšete kód PAULI3, máte zľavu minus 5 eur. Tak, poďme testovať ChatGPT. Prvá funkcia, ktorú budem testovať, je čítanie. Vie ChatGPT vytvoriť text po slovensky pre študentov a študentky. Tak, tu máme text.
Samozrejme, tu je krátky text na čítanie. V krásnom mestečku na okraji lesa žila mladá dievčina menom Anna. Každé ráno vstávala skoro, aby sa prešla po lúke, ktorá sa rozprestierala nedaleko jej domu. Milovala vôňu čerstvého trávy, toto nie je dobré, a zvuk štebotajúcich vtákov. Mesto, v ktorom žila, bolo tiché a pokojné, no Anna snívala o tom, že raz navštíví veľké mestá a uvidí svet. S každým dňom rástla v nej túžba objavovať nové miesta a spoznávať nových ľudí. No, tento text je OK, je dobrý, ale vidím tu jednu gramatickú chybu. Milovala vôňu čerstvého trávy? Nie. Tráva je slovo v ženskom rode, vo feminíne, preto potrebujeme vôňu čerstvej trávy. Áno, toto je mužský rod. Čerstvého je mužský rod, maskulínum, čerstvej je ženský rod, femininum. Toto je chyba. Ale je tu iba jedna chyba. Čerstvej trávy, iba jedna chyba. Ostatné je OK, je to dobrý text. Je trochu ťažký. Napríklad toto slovo rozprestierala sa. Toto je dosť ťažké slovo. Chcem ľahší text. Jasné, tu je jednoduchší text. Mia má rada zvieratá, má psa a mačku, každý deň ich krmi a chodí s nimi na prechádzky. Psa volá Rex a mačku Minka. Rex je veľký a hravý, ale Minka je malá a tichá. Mia ich veľmi miluje, počas prechádzky vždy zbiera kvety a dáva ich mame. OK, to je ľahšie. Áno. Dobre, takže text je dobrý, ale v tomto prvom texte sme mali gramatickú chybu a to je problém. Tak, druhá funkcia, ktorú budem testovať, je korekcia chýb v texte. Oprava chýb v texte. Mám jeden krátky text, ktorý napísal môj študent. Text je veľmi dobrý, môj študent napísal super text, ale sú tam aj chyby, tak uvidíme, či ChatGPT nájde a opraví tie chyby. Tak, tu je text. Dobre, toto je text môjho študenta, originál. Toto je opravený text od ChatGPT a tu máme opravy, teda korekcie, plus máme tu vysvetlenia, teda klarifikácie. No, ChatGPT našiel v texte 5 chýb a tu máme tie klarifikácie. Takže reštaurácií, správny tvar v lokáli. Áno, to je pravda, je to lokál. Druhá korekcia, namiesto plešatý stredoveký muž máme plešatého stredovekého muža. V akuzatíve po predložke vidíme, je to akuzatív, áno, po vidíme, ale vidíme nie je predložka. Predložka znamená prepozícia a vidíme nie je predložka, ale OK, je to akuzatív. Sedenie sediaceho, správny tvar slovesa v podstatnom mene. Neviem, čo znamená tvar slovesa v podstatnom mene. Neviem, čo to je. Po slovensky hovoríme, že sediaceho je aktívne participum alebo činné príčastie, ale OK. Za malom stole bude správne za malým stolom.
akuzatív v správnom tvare, to nie je akuzatív, to je inštrumentál. Za plus malým stolom, to je inštrumentál, nie akuzatív. A posledné, namiesto slova novín potrebujeme noviny. Klarifikácia, noviny sú v slovenčine vždy v tvare nominatívu množného čísla. To nie je pravda. Noviny sú vždy v tvare množného čísla, vždy v tvare plurálu. Neexistuje singulár, ale nie sú vždy v nominatíve. Áno, poprvé nie sú vždy v nominatíve, niekedy áno, niekedy nie. A toto nie je nominatív, to je akuzatív, ale OK. Tak, korekcie sú dobré, ale tieto vysvetlenia, tieto klarifikácie sú totálny nonsens. Tak, môj prvý problém je, že tie vysvetlenia, tie klarifikácie sú nonsens. A môj druhý problém je, že ChatGPT nenašiel všetky chyby. Našiel 5 chýb, ale ja vidím ďalšie 2 chyby, ktoré ChatGPT nenašiel. Prvá chyba je sám. V tejto situácii nemôžeme povedať sám, je to nesprávne. Musíme napísať o samote. Áno, vidíme plešatého stredovekého muža, sediaceho o samote za malým stolom. Druhá možnosť, alebo druhá verzia, keď chceme použiť slovo sám, môžeme povedať, že vidíme muža, ktorý sedí sám. Áno, namiesto sediaceho môžeme povedať, ktorý sedí a potom môžeme povedať sám. 2 možnosti. Muža sediaceho o samote alebo muža, ktorý sedí sám. Dobre. A druhá chyba, ktorú ChatGPT nevidel, nie je gramatická chyba, je to problém so slovom. Čo znamená toto slovo stredoveký, stredovekého? Stredoveký znamená medieválny. Stredovek je obdobie v histórii. Toto je slovník. Napíšem do slovníka slovo stredoveký. Stredovek je obdobie od zániku Západorímskej ríše od roku 476 do objavenia Ameriky 1492. Áno, tak stredovek je historické obdobie. Tak môj študent nechcel povedať, že je to stredoveký muž, chcel povedať, že je to muž v strednom veku. V strednom veku. Čo to znamená muž v strednom veku? To znamená, že nie je mladý, ale nie je starý. Napríklad má približne 50 rokov. To je muž v strednom veku. Ďalšia verzia, ďalšie synonymum je muž v stredných rokoch. Áno, v strednom veku alebo v stredných rokoch znamená nie mladý, nie starý. Tak, napíšem to tu. Tak, tu máme 2 správne, korektné verzie muža v strednom veku alebo muža v stredných rokoch, ale nie stredovekého muža. No, zaujímavé. Ja si myslím, že ChatGPT neopravil chyby dobre. Niektoré chyby opravil, ale 2 chyby nenašiel a tieto vysvetlenia neboli dobré. Tak, ďalšia funkcia, ktorú budem testovať, je konverzácia po slovensky. Áno, chcem chatovať, chcem konverzovať s chatom GPT. Chcem trénovať konverzáciu po slovensky. To je skvelé, rád ti pomôžem s trénovaním konverzácie v slovenčine.
O čom by si chcel hovoriť? Generické maskulínum. Prečo si myslíš, že som muž? O čom by si chcel hovoriť? Môžeme sa porozprávať o čomkoľvek, čo ťa zaujíma. Tak povedzme, o čom chceme hovoriť? O počasí. To je moja obľúbená téma. O počasí. Výborne. Počasie je vždy dobrá téma na rozhovor. Ako je dnes u vás? U mňa, teda v tejto virtuálnej podobe, nemám prístup k aktuálnym informáciám o počasí, ale môžem ti povedať, ako sa obvykle mení počasie v rôznych ročných obdobiach. Ako je u teba v tvojom meste alebo regióne? Je zima, ale svieti slnko. To znie celkom príjemne. Zima so slnkom je niečo, čo môže byť naozaj pekné, aj keď je chladno. Máš rád? Zasa generické maskulínum. Prečo si myslíš, že som muž? Máš rád zimné dni? Alebo by si radšej, keby bolo teplejšie? Čo zvyčajne robíš, keď je takéto počasie? Som doma. To je fajn, aspoň máš čas oddychovať a byť v teple. Máš nejaké obľúbené aktivity, ktoré robíš, keď si doma? Napríklad čítaš, pozeráš filmy, alebo sa venuješ niečomu kreatívnemu. No, konverzácia je OK a teraz rozmýšľam, čo keď ja urobím chybu, keď napíšem niečo zlé. Napríklad, mám rada, čítam. Toto nie je správne. Nemôžeme povedať mám rada, čítam. To je skvelé. Čítanie je úžasný spôsob, ako tráviť čas a zároveň sa ponoriť do iných svetov. Aké knihy máš najradšej? Máš nejaký obľúbený žáner? Alebo sa ti páči rôznorodá literatúra? No, chcem povedať, oprav moje chyby. Áno, keď mám chybu, oprav ju. Jasné, tvoj predchádzajúci text znie takto. Mám rada čítam, opravené rada čítam, alebo mám rada čítanie. Super, áno. Tieto dve verzie sú správne, dobrá korekcia. Dobre, ďalšia funkcia, ktorú budem testovať, je gramatika. Vie ChatGPT vytvoriť cvičenia na slovenskú gramatiku. A chcem trénovať niečo konkrétne, nejaký konkrétny gramatický fenomén. Napríklad datív. Chcem cvičenie na datív. Tak, úloha 1. Doplňte správny tvar zámena v datíve. Dám ti knihu, to je dobré. Ráno pomôžem jemu s domácimi úlohami. Po obede pôjdem s ňou do parku. Toto nie je datív, toto je inštrumentál. To nie je datív, to je inštrumentál. Ďakujem nám za pomoc. Toto je datív, ale je to trochu nonsens, lebo ďakujem sama sebe, neviem, trochu nonsens, ale je to datív. Včera som písal jemu správu. OK. Dobre, vo vete 5 a 2 je trochu netradičný slovosled. Je to OK, ale normálne nehovoríme takto, ale je to OK. No a toto bol inštrumentál a toto bol nonsens. OK. Cvičenie 2 alebo úloha 2 doplniť. Toto nie je dobre. Doplnite. Hovoríme doplňte. Tuto to bolo dobre. Doplňte. A tu máme, toto nie je slovenské slovo. Doplňte správny tvar podstatného mena v datíve. Pošlem mojim rodičom pohľadnicu. Dobre. Pomôžem mojej sestre s úlohami. Nehovoríme moje sestra, ale moja sestra, feminínum, ženský rod, tak toto nie je dobré. Zatelefonoval som môjmu kamarátovi, to je dobré. Kúpil som darček pre
Dobre, toto nie je datív, toto je akuzatív pre mojich rodičov. To je môj prvý problém. Môj druhý problém je, že nehovoríme moje rodičia, ale moji rodičia. OK. A dám môjmu psovi nové hračky, to je datív, dobre. A úloha 3 preložte do slovenčiny. I gave the book to my teacher. Dala som knihu svojej učiteľke, to je datív. She sent a message to us. Poslala nám správu. We are going to show him the way. Ukážeme mu cestu. Can you help me with this? Pomôžeš mi s tým? Dobre. Tak, toto bola katastrofa. Bolo tu veľmi veľa chýb, veľmi veľa vied, ktoré neboli v datíve, ale boli v inštrumentáli, v akuzatíve. Katastrofa. Dobre. Posledná funkcia, ktorú dnes testujem, je preklad. Mám krátky text, ktorý som písala ja po anglicky a chcem preložiť ten text z angličtiny do slovenčiny. Tak. Prelož text do slovenčiny. Toto je môj text. Jedným z najdôležitejších cieľov výučby jazykov je vyučovanie interculturálnej, toto nie je dobré. Takéto slovo neexistuje, hovoríme interkultúrnej, áno? Interkultúrnej komunikácie. Interculturálnej komunikácie, interculturálnej kompetencie a globálneho občianstva. Tieto aspekty sú minimálne rovnako dôležité ako výučba jazykových zručností a kompetencií, avšak aj keď je dnes dôležitosť interculturálnej, toto nie je dobre, kompetencie široko akceptovaná, často sa vyskytujú problémy s jej implementáciou. OK. Tento preklad je dobrý, okrem toho, že slovo interculturálnej neexistuje. Takéto slovo je zlé. Ale inak to bol dobrý preklad. Dobre. Tak, vidíte, že ChatGPT vie dobre konverzovať a písať texty, ale nevie dobre opravovať chyby a nevie dobre gramatiku a vie trochu prekladať, ale nie perfektne. Tak dúfam, že toto video vám pomohlo rozhodnúť sa, či a ako chcete študovať slovenčinu s chatom GPT. Napíšte do komentárov, či ste už študovali slovenčinu s chatom GPT a aké to bolo. Bolo to dobré? Fungovalo to dobre? Alebo nie? Tak, to je všetko. Čaute.